detské súťaže a tombola. Poprosíme vás, vyberte si zo zadných vačkov lístky spotené. Dobre, nesilte to, je to v pohode, ofenzíva ide na ihrisko. Dáme zhruba 20, možno 18 sekúnd na to, aby sme znova sa poslali. Počkáme si na to, ako zahrajeme spodome. My to sa chodíme k zapličku, vieme, že to bude náš podrubec na pozíčku a nebude špekulovať stratu lopty alebo dávnou. Ale keďže dneska je to divočina, môžeme čakať aj 3 torpéda do endzóny. 11 sekúnd, priatelia. 1-1. Neviem, koľko je stav, tak poďme na to. Movers! 43! Sharks! Movers! 43! Sharks! Presne tak. Tak, a teraz sa sústredíme na toto. Vypustíme žraločiu nádrž, uvidíme. Tak ako Moritz napísal, večer sa podávajú žraločie filety. Nevadí, ešte možno vyjde jeden. Počkáme si, čo povie rozhodca. Polčas. Máme tu polčas, polčas pre všetkých